vítám vás u tohoto videa. A jak ste si mohli prečítať z názvu, toto sú moje obrázky, takže mám ich nakreslené v tejto knihe, potom ešte toto v tom zakladači, v tejto knihe a v tomto zakladači a ešte mám ďalšie obrázky na stene, ale to až v ďalšom videu. Takže ideme na to. Takže prvé asi začneme touto knihou, čiže toto si dám na bok. Tak, aby ste to povedali. Nie je to na to, dobre. Takže prvú tu máme Pinky Manu. Jak vidíte, tu má tie Cutie Marks. Zaostri sa. Tak, skvelé. Tak, Pinky, to má ako krv, že? Tak, krv. A potom tu má dúhu. Tadiaľ to ide až tadiaľ to, a tadiaľ to až sem. A takto nejak vypadá celý obrázok. A tu mám potom motorovú pilu, nožík a skalpel. Ďalej tu máme tohto bunnyho, ako by som proste vyzerala ja, keby som proste tak žiarila, ako keby. Zase tu je dúha a tak. A toto sú blesky. Toto tu. Toto. Takže tak. Takže nejak takto to vypadá. Prváčte ináč za kvalitu. Tak, potom tu máme Cutie Mark. Takže tu máme Rarity, Pinkie Pie, nejakého čerta, Viete, takto sú všetky Cutie Mark. Najviac sa mi podarilo tento kornutok sa mi najviac podaril. A vidíte proste takto celý obrazok. A toto som si vymyslela, hej, tento obrázok. No čo ostatné existujú. Ďalej tu mám princeznu Celestiu, jak kráča po tom Luninom, alebo jak proste kráčala Twilight po tej žiarovej zemi, tak a je proste vo vesmíre. To je proste princezna Celestia. Potom tu máme takto a tu je Crown Unicorn a takto vypadá. Potom tu máme tuto nejakého koníka, nejakého maliara. Tu má štetec, kufor, nanúk, čo sa jej topí a nejakú lopatku na sedenie. A vlastne takto vypadá. Potom tu máme poníka aniela a poníka čerta. Tu je nejaký vkotol. Tak. A tu máme Fluttershy. Ja si to asi otočím sem, aby ste viacej videli. Takže Fluttershy. Tak. Potom tu mám Applejack a toto má na sebe nejaké boty, gumáky a tu je napis Applejack. Potom tu máme princeznú Lunu. Potom tu máme Happy Valentine's Day. To je proste Applejack. A to je Rainbow Dash, ktorá rúži držú a proste toto krídlo je celkom pohode, ale toto není to robené fixou, čiže není to robené proste ceruskou, tak to nemôžem mazať. A sú na obláčiku. Tak, potom tu máme taký pič. To si nevšimajte, to som si kazala zo srandy. Potom tu máme kde to máme? Tu. Happy Holidays! A tu je Twilight. Ding! Počiatkou mal roh, hej. Potom tu máme, tuto je taký malý komik. Psst,
Ne, ešte raz. I love you. Psst. Okay. Oh, hello, little butterfly. I don't like you. Proste je tu Rainbow Dash, Scootaloo, Fluttershy a Applejack. A potom tu máme toto. To som si kesala zo Sandy, proste ako sa mení. Ale proste nie je to nejak moc podarené. A tu je Sally's Taxi. Alebo jak sa to povie, to neviem. Takže potom tu je toto. Tu som ešte nevyfarbila tieto tu čiarky, podľa to mám vyfarbiť, to som si tak predznačila. Tak potom tu máme toto nejakého poníka, tu nie je diamant a má na prechádzka svojho psíka. Potom tu musíme to trošku rýchlo, potom tu máme Rarity s náramkom, jak proste náramok oznabil tohoto poníka. Potom tu je, proste to je sexy. A potom tu máme palcudenku v poníkovej verzii. Potom tu máme The Hailey 73. To som iba zo Sandy si kreslila, proste ja som nevedela čo nakresliť, tak som si pozerala youtuberku The Hailey a už som videla. Tak potom tu je poník, ktorý skáče na srdiečku, tuto je, a poník. A potom tu máme princeznú Celestiu, tu máme Twilight, ja dostala tie krídla, ale potom chcem ešte niečo nakresliť, neviem čo. A posledná tu máme tohoto zajača. Dobre, teraz sa presunieme na toto. Tak. Prvé tu je toto. Ja som pozerala si Katy Perry Birthday. A to je povedne The birthday every day. Viete to pozrieť, to je Katy Perry Happy Birthday. Alebo Birthday. Tak podľa toho som toto spravila. Potom tu máme -6, ja vám to nebudem dávať. Potom tu máme Twilight Sparkle, Applejack, Rainbow Dash, Rarity, Fluttershy, Pinkie Pie. Tak. Tak a potom tu máme tohoto poníka, pardon. Takže tohto poníka. To má tohoto. Sorry, my little sister. I'm big sister. A z druhej strany je toto. Happy birthday, little Applejack. Tak. Potom tu máme Twilight. A z druhej strany máme Fluttershy. Potom tu máme Applejack. Z strany Rainbow Dash. Potom tu máme Pečopáka. A z druhej strany takúto opicu. Takže takto. Prepáčte, že je to prevrátené. Ja sa strašne ponáhľam. Takže toto by bolo celé video. Vonku je plus 50, takže je mi strašne horko. Takže ďakujem za slednutie tohto videa a ľúčia sa s vami aj moje nohy. Tak a zatiaľ čau.